Tak dnes myslím, že to stretnutie z našej strany sme nezvládli. Nezvládli sme hlavne tradične prvú tretinu, ktorá myslím, že vyzerá 5-0 v našom prospech, čo si myslím, že rozhodlo o celom priebehu hry, pretože chlapci samozrejme chceli napraviť potom ten neúspech z prvej tretiny, ale produkovali sme už taký potom naivný juniorský hokej, kde naozaj znovu nejaká snaha bola, ktorá bola už premenená aj na nejakú zbytočnú agresivitu a zbytočné fauly, po ktorých sme boli potom prestaní. No a samozrejme pre nás z toho naozaj sme zase videli, bolo to poučné stretnutie, lebo sme videli hráčov, ako sa správajú aj v takomto stretnutí, kde ten výsledok je už dosť nepriaznivý a určite nám aj takým zápasom čo dávam do budúcnosti.